že prišli ste s veľkolepým programom volilo a kruškovalo vás, vás veľa voličov, teraz sa uchádzate o vyšší post, o, o podstatne vyšší post a tá otázka možno môže byť tá, a čo máte za sebou. Naozaj tá otázka môže byť tá, čo máte za sebou, čím sa môžete preukázať, lebo viete, viete ešte aj ten dnešný prezident, keď, keď je kandidoval na svoj úrad a teraz vôbec ho nebudem hodnotiť, ako ten úrad zastáva. Ale keď, keď, kandidoval na ten úrad, tam mohol povedať, že čo má za sebou. Áno, a má za sebou, áno, bol generálnym prokurátorom, takým, akým bol, ale bol. bol pri, ako druhá hlavná figúra pri delení Československa, bol, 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 predsedom Národnej rady, kde, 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 kde vykonal pár protiústavných aktov, ale, ale, ale proste bol tým predsedom Národnej rady fakticky vo veľmi vážnom transformačnom čase, keď, keď teda Slovensko fakticky vznikalo. Aj. Čiže on môže povedať, že, viete, a ešte aj ten prezident, ktorý bol pred ním, áno, ten ďalší náš košický rodák, aj, tak tiež mohol, aj keď my môžeme teda veľmi nesúhlasiť s tým všetkým, čo bol, ale tiež ako bol. Aj. A otázka a ja na vás no... je tá, čo je za vás? To je férová otázka, pán redaktor, a ja sa dostanem k odpovedi úplne priamej na to. A ona súvisí s tým, že čo od toho úradu chceme. Lebo ak od toho úradu chceme odmenu za to, že čo, je, čo ten človek už odrobil, ak chceme ten prezidentský úrad ako odmenu za 20-25 rokov v parlamente a vo vláde, ak to chceme ako odmenu za životný príbeh a nezaujíma nás, čo ten človek v tom úrade odrobí, ale čo odrobil, tak fajn. A naozaj ľudí, som vo verejnej službe 3,5 roka. Som síce vo verejnom priestore celý svoj dospelý život, ale vo, priamo vo verejnej službe a v parlamente, kam ma dvakrát prekruškovali ľudia, som 3,5 roka. A nemôžem sa samozrejme z hľadiska toho, ako dlho ma občania musia živiť zo svojich daní, porovnávať s Robertom Ficom alebo Pavlom Hrušovským. Lebo ich zo svojich daní živia naozaj vyše 20 rokov. Ale tvrdím, že keď už máme takýto úrad hlavy štátu, mali by sme od toho prezidenta chcieť aktívny výkon a malo by nás zaujímať, aké má schopnosti a predpoklady, že v tom úrade pre nás niečo odrobí. A samozrejme, musíme mať nejakú skúsenosť s tým človekom a vidieť, čo pre nás urobil doteraz. Moj, moja ambícia pre ten úrad, keby som ju mal dať do naozaj že tej trojslovnej vety, je chrániť ľudí chrániť ich práva. Ale a zase, tu mám zase... prepačte, ale chcem to lebo ste sa na to priamo spýtali. Tutu mám zapýtam, odrobené, to, čo presne. A tuto mám odrobené. Tuto ľudia vedia tú skúsenosť a pomeriavať tým, čo chcem v tom úrade urobiť. Lebo keď chcem chrániť ľudí, tak musí mať nejaký track record, musím som niečo už v tejto oblasti dokázal. A pre mňa teraz sa ma pýtali z jedného média, že čo považujem za taký svoj za svoje najväčšie pracovné úspechy. A pre mňa tie najväčšie úspechy sú vždy spojené s pomocou konkrétnym ľuďom. No poviem vám úplne otvorene. Pani Elenie z Bratislavy sme zachránili strechu nad hlavou. Mladej rodine z Humenného sme zachránili dom pred uh, uh, dražbou, pred exekučnou dražbou. Uh, kremnici nad zlato pred 8 rokmi no, oslovili. Ako, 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 z... ako, ako poslanec, ako zachránite? Doteraz dom. sa nám podarilo predísť povrchovej ťažbe zlata v Kremnici a občanom Kremnice. Takýchto prípadov mám strašne veľa, kde na konci toho je konkrétny výsledok pre ľudí. To je jedna oblasť tej ochrany, o ktorú mi ide. Druhá. Mám 18 ročníkov prváko odučených na vysokej škole v odbore teória a dejiny štátu a práva, kde pôsobím ako mimoriadný profesor a zaoberám sa tým verejným priestorom vzťahom medzi občanom a mocou naozaj celý svoj dospelý život, publikoval som 12 kníh, pozývajú ma prednášať na veľmi významné fora v zahraničí, kde Slovensko reprezentujem. Tretia vec. Som podpísaný pod mnohými nálezmi Ústavného súdu Slovenskej republiky, ktoré chránia ľudí pred systémom a pred Kde priamo som napríklad jeden z, a teraz prepačte to slovo, paradigmatických nálezov, jeden z piliernych nálezov slovenskej judikatúry, ktorý rozširuje prístup ľudí k súdnej ochrane je z veľkej časti môjim dielom. A to nie je, také, to nie je zaparkovanie na prechode. To nie je uh, označenie niekoho za bolševika. To je konkrétna robota, ale prinesla úžitok mnohým ľuďom, ktorí sa o ten nález dnes vedia oprieť a vedia sa dostať bližšie k ochrane svojich Môže práv. Je konkretizovať ten nález, lebo ja sa snažím ho... To, že, uh... Viete, viete, skúsme si teda povedať, že čo pod tým pojmom silný prezident ja som predstavil. Napríklad, to vy hovoríte o dôstojnej reprezentácii, súhlasím. Ja sa dohovorím piatimi jazykmi, mám veľkú skúsenosť vystupovania na zahraničných fórach. O dôstojnú reprezentáciu Slovenska sa nebojím. Mám s ňou skúsenosť. Ale potrebujeme z tých zahraničných cest priniesť domov viac ako len to, že tam prezident bol dôstojne sa pozrieť v nejakom divadle a ukázali mu hrad. Potrebujeme, aby, lebo tam, tam vonku, vo svete, kde sú prezidenti pri sile a pri zmysloch, tak robia viac. Robia aj tú ekonomickú diplomáciu. To znamená, že otvárajú dvere svojim podnikom s cieľom priniesť robotu sem domov. A povedzme si otvorene, že robotu tu potrebujeme. Potrebujeme jej viac. A podľa mňa také, že tlapkanie sa s čestnou strážou po pleciach a chodenie akože po športových podujatiach je málo. A ja nehovorím, že to prezident republiky môže urobiť sám. Ale môže to zastrešiť, môže sa nasadiť a ono to nie je vždy peknúčká robota. Treba si vyhrnúť rukávy a treba veci akože aj vybavovať. Ale preto má ten prezident mandát od ľudí, aby pre nich niečo urobil. A to ja hovorím, skúsme sa na tie voľby pozrieť ako na príležitosť, Vybrať do toho úradu niekto, kto má schopnosti ešte pre ten národ niečo spraviť a nieako odmenu za 20 rokov služby takej alebo onakej. A ďalšia vec, čo sa týka toho aktívneho vzťahu s vládou Slovenskej republiky, no, máte pocit, že to za vás, ako za občana. Dnes robí parlamentná väčšina, že kontroluje to, ako vláda plní svoj vlastný program. Veď sme tu mali, Viete, a... že my nemôžeme meniť systém, pretože momentálne máme nejaký, nejakú vládnu väčšinu ktorá povedzme sa vám opozičníkom alebo možno polovici národa alebo 40% tam podľa a, a tak ďalej e, nepozdáva. Teraz po každých voľbách parlamentných budeme, budeme meniť politický systém. Ale to ale nie je budeme... zmena no, politického no, systému. Veďte, vy hovoríte, že to nie je zmena. Pre mňa, pre mňa, pre mňa ktorý e, mám e, zlé spomienky napríklad na veľmi aktívnu rolu, ktorú hral Rudolf Schuster... E, to, to zmena to, to, zmena, to zmena je lebo, lebo systémovo systémovo nie je žiaduce, aby medzi hradom a medzi vládou bol nejaký mocenský zápas. A tu nejde o mocenský zápas, tu ide Ale o tu ide, tu ide o zmenu, to bude Pane po... redaktor, to je zmena a jedného úradu z miesta politického dôchodku na miesto aktívnej služby. To je jediná zmena, o ktorú ide. Že nebudete mať ten úrad ako úrad pre politický výsluhový dôchodok, choď si oddychnúť, ale budete mať ten úrad ako priestor pre aktívnu službu ľuďom, ktorí tomu človeku dávajú prácu. Ja samozrejme ja ja nič poviem, nemám. Ja, moci... nič... ja som občanský kandidát. Ja som povedal, Dobre. ja budem mať od každej politickej strany rovnako blízko a rovnako ďaleko, preto uh, mám uh, podporu od ľudí, nie od politických strán nominovali ma do tej, do tej voľby ľudia a im sa budem zodpovedať. Dobre, ja nemám nič proti tomu, keď vy napríklad donesiete, neviem, teraz budem trochu ako vtipný, 100 tisíc pracovných miest z Ruska. Z Nemecka, ja, alebo z Ruska? Z Ruska, ako o nekdy jeden známy politik doniesol 100 tisíc pracovných miest. A budete vykonávať ekonomickú diplomáciu, ale to je niečo iné. To je niečo, to je niečo iné ako, ako to, o čom hovorím ja, že napríklad odvoláte vedenie ústavného súdu, čím vstúpite do mocenského zápasu napríklad to, to, to... s vládou. A teraz povedzme, ja, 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 vy, vy ako prezident... Máte kompetenciu menovať predsedu ústavného súdu a máte kompetenciu vyberať z dvoch kandidátov, ktorých uh -huh. zvolí parlament. Čiže vaše prezidentské kompetencie sú naplnené tým. Hej? A jednoducho, ak Menuje začnete... Menuje a odvoláva a má právo vymeniť vedenie ústavného súdu, pretože má povinnosť, prezident republiky má povinnosť zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov. A keď je prezident republiky presvedčený, že niektorý ústavný orgán nemá riadny chod, že potrebuje... Uh, naštartovať, reštartovať, vymeniť vedenie, tak je jeho psov povinnosťou to pre tých My ľudí urobiť. Vy ústavný ulubiť. právnik a vy viete, že to, že to že ako zabezpečiť riadný chod ústavných orgánov, musíte skúmať v komplexe celej ústavy. Áno, áno. Presne, ústavný presne, No presne, a v komplexe, to robím. Celé, v komplexe, celej ústavy e, jednoducho je evidentné, že vaša kompetencia odvoláva a vymenúva je v náväznosti na kontrasignák alebo na spoluprácu iného, iného, iného ústavného prípadom, orgánu. Ale nie v prípade ústavného súdu. V prípade ústavného súdu naozaj je k tomu aj odborná literatúra. Tomu... Dobre, ale... A, je naozaj, že... A nikto to ani nespochybňuje. Viete, že aj ľudia, ktorých sa týkajú, nemajú pochybnosť o tom, že prezident republiky naozaj môže vymeniť vedenie ústavného súdu. To je zrejmá vec. A ja To je zrejmá vec, že je to zrejmá je to, z vlastnej počuli ste nejaký akože, proti tomu protiargument, že by sa to nedalo, lebo každý vie, že sa to dá, že to je v, pre, v to je v kompetencii prezidenta republiky. Ja len som išiel ďalej v tom, že som otvorene ľuďom popísal svoje plány. A mám pocit, že ústavný súd dnes nefunguje tak, ako by fungovať mohol. Nie pre politikov, ale pre ľudí pre občanov Slovenskej republiky. Lebo ja dlhé roky píšem a hovorím, že primárnym klientom Ústavného súdu by mal byť občan Slovenskej republiky, nie politický systém. A to nie je len chyba Ústavného súdu, a už vôbec nie pani predsedničky, ale je to chyba aj celej politickej triedy, že zahltila Ústavný súd vlastnými spormi. Len nebolo, nebolo schopné vedenie Ústavného súdu tomu tlaku odolať, povedať toto nie je naša robota. Naša robota je chrániť ľudí a tej sa budeme venovať. A toto ja chcem dosiahnuť. A niekedy sa to nedá inak. Než, že vymeníte to vedenie, veď to poznajú ľudia aj z podnikov aj z, aj z iných sfér. Aj zo športu. Keď už sme pri tom, že sa tu robia súpisky hokejové z rôznych týchto úrovní, tak no. Čiže, trenera by som nemenil. Trenera podľa mňa máme dobrého. Dobre, teda s tým, keď dobije Robert Fico, povedzme, keby zvyťazil v tej prezidentskej voľbe, tak už tá moc Smeru a jeho sa nejako zvlášť nezväčší. Výčastvo posilňuje, neoslabuje. A špeciálne na Slovensku. Čiže také tie porazenecké reči, že nech vyhrá, lebo vtedy bude Smer slabší, nesedia. Smer bude slabší vtedy, keď Robert Fico prezidentské voľby prehrá oveľa rýchlejšie bude slabší a oveľa zásadnejším spôsobom. Verte mi. A je, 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 je to aj v základnej logike toho, ako veci fungujú. A môjim ale úsilím nie je niekoho poraziť, niekomu ublížiť. Jasné, že chcem tie voľby vyhrať. Ale preto, aby som v tom úrade niečo tomu národu predviedol a niečo pre ten národ urobil aby som v tom úrade naozaj podal aktívny výkon a prinesol aktívnu službu. To je moja motivácia. A s tým sa o ten úrad uchádzam.